Špeciálne miesto v našom inoligovom srdci majú fanúšikovia a my na takmer každom zápase stretneme takého, ktorý nás dá do kolien. Najlepších piatich z mesiaca marec sme vybrali aj do rubriky Fanúšik mesiaca. Začneme týmto huncútom, ktorého ste stretli v Červeníku. Ten v tom mal úplne jasno. Nech každý hrá za to, čo hrá a nech každý verí tomu, čo verí. Kto je kto? Recikujte. Keď je tam pravé krídlo, ľavé krídlo, útočí, obrana nech bráni, útočníci nech útočia, nie? Ani takéhoto miňa sme tu ešte nemali. Do obeda varil guláš a potom sa vraj kvôli inej lige takto vyštafíroval. Nech sa páči, Miňo, Horné Štitáre. Ešte teraz urobím jednu vec, ktorú my v inej lige nerobívame často, ale odovzdám ti mikrofón. Ja budem ako... Kokos. Takže toto bude, hej, toto bude pikoška. Tomáš, ja pivo? Áno, tak dones aj mne. OK. Toto je Olga Baleko, to je poslankyňa. Chcela by dať starostka, ale nevadí, ale kultúra je celkom inšie, ale kultúra je... Toto je akože náš starosta obce. Kvitujem, stará sa o túto obec vynikajúce. Kvitujem, že sa o tú obec stará vynikajúce. Komu fandíš? Vaši, jednoznačne. OK. Stričko, koľko máte rokov? 90, január som mal. Toľko rokov nemáme my traja dohromady. Teraz sa odhlasujem, lebo ide druhý polčas. Dúfam, že ho vyhráme. Keď ho nevyhráme, nevadí, však život je boj a fotbal je tiež taký. Počkaj, Miňo, ešte sme neboli v šatniach. Úplne z iného súdka je táto bratská dvojica z Dúbravky. Takto to dopadne, keď ťa mladší brat podrží. Čo, chlapci, ako dneska? Kto vyhrá? Prehráme. Neviem, bude to ťažký zápas, ale... Mohli by sme to zvládnuť. No to, čo tak hovoríš pre minútu, som hovoril, že prehráme jak nič. Presto. Ešte raz. Však presto, Matúš. Je to do telky. Neveríš vašim? Nie. Ty veríš vašim? Mohli by sme to zvládnuť, ale bude to natesno. Tak zázrak nám pomôže. V tom istom zápase hviezdili aj staršie ročníky. Tuto pánko sa chystá na dôchodok a pozdravuje Igora Matoviča. Spokojný ste? No, zatiaľ nie. Prečo? No tak 1-1. A som typoval 0-3. Môžete ešte vybehnúť a hrať? Nie, Ježiš Mária, nie. Nie, ja čekám na toto. Na výmer dôchodu. Ja už je narobil do na futbale. Dobrý dôchod. No, dobrý. Vidíme, či budeme Igora chváliť. Ale asi nie, už dopredku znám, že budem nadávať. Inú ligu poznáte? No jasné. Že viete, že budete hviezda inej ligy? Toto sa mi páči. No hviezda, no a co už, keď mi raz populárny, co mám zrobiť? No co mám zo sobou zrobiť? Najdivky patria na mne. No a posledným, alebo lepšie povedané poslednými pánmi na holenie sú títo kamoši z Ružinej, ktorým sa z našej Kiki jemne zapaľovali lítka. Dobrý, aký zápas zatiaľ? Dobrý, vedieme. No tak. No a góly pekné? Pekne, krásny ten trestný kop, to v ligi nevidno. Tak čo vás? Ako ešte raz? Čo vás ešte to systém? To je telefon. To pôjde do televízii budeme, ty. No a kde? Na RTVS Šport budete, páni. Vidíš? Musíte mi dať čo múdre povedať. No tak ja som povedal krásny gol. Ja či bojím, si pekná kočka. Ďakujem vám, pozeráme. Dobrý fotbal je tu, výborný, Rušina vyhráva. Už 2-0, skoro... Len zima mu je. Len zima mu je. Tak treba zahriať dačím, či? No, to. Zachvíľu ideme tamto. Do expresu zahrieme a... Dobre. Ďakujem, to bol ináš pekný komentátorský vstup. Musím vás pochváliť, že máte na to naozaj vlohy. Ďakujem veľmi pekne. Tak muzika. Pekná kočka, vidíme vás. A ďakujem vám. Aj my ďakujeme. Rozhodnite o tom, kto bude tým najfanúšikom mesiaca marec. Čas máte do 15. apríla, kedy vyhlásime víťaza.